Rozhodol som sa obrátiť na vás všetkých 150 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Všetci sa zhodneme, že atentát na premiéra Roberta Fica je útokom na základy našej demokracie. Počas vyše 30-ročnej existencie Slovenska sme si zvykli, že politický súboj sa odohráva predovšetkým na pôde parlamentu a vrcholí parlamentnými voľbami. Vo voľbách ľudia rozhodnú, kto má väčšinu a kto zasadne na úrad vlády. Útok na predsedu vlády je útok na jeden z inštitútov demokratickej moci, ktorá je odvodená od slobodnej vôle ľudí. Parlament má v demokracii nezastupiteľnú úlohu. Vytvára priestor na odbornú diskusiu, ale úrovňou politického dialógu ovplyvňuje aj správanie verejnosti. Som presvedčený, že bez ohľadu na to, ktorú stranu zastupujeme, nám bytostne záleží, aby Slovensko bola slušná a pokojná krajina, aby sa tu nešírila nenávisť a aby sa v nej nezabíjalo pre politický názor. Zároveň si však uvedomujem, že to nie je možné bez sebereflexie a razantnej zmeny politickej argumentácie a politiky. Na úvod by možno stačilo ako krok dobrej vôle uznať výsledky volieb, legitimitu vlády a prezidenta, ktorí vzýšli zo slobodných a demokratických volieb. Spochybňovanie ich mandátu, spochybňovanie ich legitimity na námestiach či v spriaznených médiách je cesta do pekla. Vytvára sa tým rozdelený štát, rozdelená spoločnosť, ktorá je zahľadená do seba a jediným jej zmyslom je bojovať medzi sebou. Nenávisť a nevyberaná konfrontácia nikdy neposunula spoločnosť. Slovensko je zranená krajina a je na nás, aby sme to zastavili a upokojili spoločnosť. Ak sa buduje atmosféra hnevu, nenávisti a obav, často nastane násilie. Niekto dokonca môže nadobudnúť zvrátený dojem, že robí správne, keď si začne vybavovať účty s ľuďmi, ktorí majú na politiku iný názor. Alebo si povie, že je správne zavraždiť politického lídra, ak s ním nesúhlasí. Zastavme to, kolegovia. Nikto nechce zakazovať demokratický politický súboj. Ale vráťme ho tam, kam patrí. Sem do Národnej rady, kde sa odohrával už 31 rokov. Bojujme s rešpektom k politickému súperovi, bez vulgarizmov a agresie. Pokojne majme vášnivé vystúpenia a tlačové konferencie, ale nebojujme na ulici. Nenosme pre tribúny šibenice a vulgarizmy na transparentoch. Neťahajme davy pred domy politikov a nerobme z ich rodín terče. Každý z nás v tejto rokovacej sále zastupuje časť spoločnosti. Zvolili si nás pre dôveru v schopnosti riešiť ich problémy. Dávame príklady ľuďom, ktorí potom nadpodobňujú správanie alebo vnímajú, čo je dovolené a čo je normálne. Nikto nikomu nezatvára ústa, ale každý by si mal zvážiť, či z nich nevychádza nenávisť, ktorá vedie k násiliu a vražde. V tomto zložitom čase každý jeden zodpovedá za to, aký signál vyšleme do spoločnosti. Či budeme pokračovať v konfrontácii, alebo sa pokúsime niečo zásadne zmeniť. Prosím, keď budeme vystupovať v tejto sále, myslíme na to, že ľudia práve v týchto chvíľach pozorne sledujú, ako sa správame. Chcem vás preto požiadať, nepremrhajme túto šancu a nastolme princípy nového dialógu. Politicky nekompromisného, ale bez urážok a osobných invektív. Nenávisť sa pokúšala vraždiť a je na každom z nás, aby sme ju zastavili. Posledné dni sme diskutovali o tom, či máme alebo nemáme pokračovať v dnešnom rokovaní. Nepokračovať v rokovaní Národnej rady
by nebolo riešením, ale bol by to návod. Nie, choď štátu, nezastaví žiaden terorista ani žiaden atentátnik. Vládna koalícia aj opozícia budú plniť svoj program a poslanci budú rokovať a hlasovať o zákonoch. Ak by sme to neurobili, poškodili by sme demokraciu a ukázali, že štát je možné násilím zastrašiť. My sa zastrašiť nedáme. Kolegovia, dnes rozhodujeme o tom, či postupne vrátime parlamentu náležitú dôstojnosť, rešpekt a dôveru, alebo budeme pokračovať v deštrukcii jednej z najdôležitejších inštitúcií v štáte. Máme to v našich spoločných rukách a verím, že to spoločne zvládneme. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať schôdzi v mene troch poslaneckých klubov za Smer SD, Hlas a SNS. Podávam návrh na zaradenie nového bodu do programu 12. schôdze, ktorým je návrh poslancov Jana Richtera, Roberta Púciho a Andreja Danka na prijatie uznesenia Národnej rady k atentátu na predsedu vlády Roberta Fica, tlač 305. Navrhujem, aby sme ho prerokovali ihneď. Súčasne navrhujem skrátiť lehotu podľa paragrafu 25 zákona o rokovacom poriadku. Je všeobecný súhlas? Ďakujem pekne. Zároveň navrhujem, aby sme o tomto bode hlasovali hneď po jeho prerokovaní. Je všeobecný súhlas? Ďakujem pekne. Teraz ešte vás chcem informovať, z poslaneckého grémia sme sa dohodli, že rokovací čas na tejto aj na 14. schôdzi pokračuje v tom nastavenom režime, to znamená od 9. do 13. s hodinovou prestávkou a od 14. potom do 20. s tým, že hlasovania sú o 11. a o 17. Zároveň podávam procedurálny návrh, aby sme dnes o 11. nehlasovali. Je všeobecný súhlas? Ďakujem pekne. Teraz vyhlásim podľa rokovacieho poriadku 5-minútovú prestávku, aby bola možnosť prihlásiť sa písomne k tlači 305. Vyhlasujem 5-minútovú prestávku.